pri toxikológii sme našli trávu. Salmonelóza strávy by vysvetlila bolesti brucha. A moje hrdlo. Myslíme si, že je to zápalová reakcia na fajčenie. No, svrbí to. Má výražku. Vieme, že je náchylná na alergické reakcie, preto je tu. Dajte jej to, čo jedla tam a urobte záťažový test. Alebo dajme jej zbraň k hlave, no nie? Stavme sa. $50. Dr. House. Dnes o 21. na Wow.